Nerád by som hovoril s madame Sopránovou. Bohyňa nášho operného neba. Koho ohlásim? Som jej manžel. Kto ma to ruší v mojom nesmírnom žiali? Veľmi sa ospravedlňujem, ale je tu váš pán manžel. Seriem na neho! Madam hovorí, že sa vám nemôže venovať. Ale ja s ňou musím hovoriť. Je mi to nesmierne ľúto, ale váš pán manžel trvá na stretnutí. Pošlite toho hajzla do pekla. Madam vám odporúča vrátiť sa domov. Dajte mi ten telefón. Moment. Madam, váš pán manžel chce s vami hovoriť. Mám mu predať telefón? Nie, teraz k neho po tých jeho záletníckých guliach a strčlu ho na zadku. Madam mi práve dala presné inštrukcie ohľadom telefonovania s vami. Odkážte jej, že ak ma teraz nechá odísť, bude to ľutovať ešte viac ako vtedy v Miláne, kde prepila nielen všetky kreditky, ale ešte aj hotelový nábytok. Ale dobre, srdiečko, pošlite ho hore, nemusí sa hneď rozčuľovať. Madam vás príjme. No.